to som ja tu. To s tými dlhými vlasmi. Toto bola jedna z prvých bankových rád. Ja som tu bol ako vládny zmocnenec pre zriadenie Národnej banky Slovenska. Takže ešte to bolo vlastne pred oficiálnym menovaním za guvernéra. Tak tu už. Toto je oficiálne. Toto je oficiálne menovanie, áno, pán prezident. No a predpokladám, že ma menuje teda za guvernéra. Milé fotky, môžem si ich nechať? Nielen, že ten proces začalo veľa skôr a nielen, že za tej mojej doby sme tušili, že tam ideme, ale veľa sme aj robili preto, aby sme tam nakoniec vstúpili do tej eurozóny aj do Európskej únie. Som presvedčený o tom, že to bola tá správna cesta alebo dokonca prirodzená cesta pre nás ísť teda k tým ostatným krajinám eurozóny alebo Európskej únie. Tá myšlienka Európskej únie mi bola vždy veľmi blízka. Nakoniec je vidieť, že minimálne, čo sa týka tých vojnových konfliktov, že sa osvedčila, že naozaj Európa bola pravidelne devastovaná vojnovými konfliktami. Takže toto jednoznačne je pozitívne. Druhá vec, je tu obrovský ekonomický potenciál, ktorý už ako sme využili, tak sme využili. Ale aj keď sme ho nevyužili naplno, tak stále ten potenciál tu je a keď budeme mať správnych decision makerov a správne stanovené priority, ktoré aj budeme implementovať, tak ten potenciál sa veľmi rýchlo môže prejaviť. Na moje výročia väčšinou nezabudnem, lebo mi ich niekto pripomenie. A tie ostatné, ak mi ich niekto nepripomenie, tak zabudnem. Thank you.